Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock. Pozri, takú fajnotku som ti pripravila na raňajky. No, počkaj. Ahojte, volám sa Tomáčo. Pravidelne pre vás vysielam Ranný rok s Tomáčom na rádiu Anténa Rock. No a rozhodli sme sa, že ochutnáme mačacie želé. Je to s kuraťom, hej? Neuveriteľná delikatesa. Budeme hodnotiť z rôznych mačacích kritérií, čiže budeme udeľovať mačacie labky. To je plný počet, je 10 mačacích labiek. Začíname. Nech sa ti páči. Áno, ďakujem. Začíname podľa čuchových receptorov z hľadiska čuchu. Udeľujeme neuveriteľné 3 mačacie labky. Počkaj. Kvalitka. To hneď vidie, že proste tie mačičky musia byť také šťastné. Je to granul... taká konzistencia, aby to lepšie tým našim poslucháčom tak chutilo, z hľadiska konzistencie stredne tvrdá stolica, áno, tak na úrovni takej hnačkovitej kašičky. A konečne ideme na to najlepšie, a to je tá spomínaná chuť. Dobrú chuť. Ďakujem. Tak. No, daj, čo na to hovoríš? Sakra, Jimmy, tak tomuhle to ja říkám žrádlo v opravdických znalců. Ňau. Rádio Anténa Rock. Anténa Rock. Rádio Anténa Rock.